On bol športový talent, on hral výborne futbal, on hral výborne tenis, hral výborne hokej. Vo všetkom dominoval, všetky súťaže vždy vyhral a to bolo proste vidieť, že on sa pre ten šport narodil. Kuku sa dostal Demitra a Dielovkov vyšiel na 3-1. Sezóna pre mňa skončila, teraz sa hlavne chystám do tej Ameriky a uvidím, ako to dopadne. Dej filmu zobrazuje život Paľa Demitru od prvých zárezov korčuľami do ľadu na Dubnickom zimnom štadióne cez hokejové zastávky profesionálneho športovca. Príbeh je založený na jeho bežných ľudských víťazstvách, problémoch až po tragický koniec. Nechceli sme nič na tom podceniť, vedeli sme a boli sme si vedomi toho, že ten film bude potrebovať strašne veľa práce. Podľa manažéra projektu použili filmári aj archívne zábery Paľovej rodiny, zábery z detstva jeho hokejových začiatkov, ako aj jedinečné zábery z NHL. Diváka dejom sprevádza manželka zosnulého hokejistu. Tým, že sme ten film chceli poňať ako kinofilm, nájsť tam nejakú dievú linku niekoho, a nemali sme vopred jasné, že to bude Majka Demitrová, toho človeka sme hľadali, cez koho sa dá prerozprávať takýto príbeh. Príbeh spestrujú aj osobné výpovede jeho otca, sestier, triednej učiteľky, spoluhráčov a priateľov. Každého, koho sme oslovili, tak ja si myslím, že ochotne úplne hľadal. Každý hľadal cestu, ako prísť a ako natočiť tú časť a tie príbehy a spomienky na Paľa. Pavol Demitra nosil na drese číslo 38 od roku 1996, keď si ho po prvý raz vybral v mužstve Grand Rapid Griffins. Neskôr ho nosil aj v NHL, KHL, aj v slovenskej reprezentácii. Preto aj film dostal toto meno. Timea Cimermanová, RTVS.